to bude náročnejšie. Ale sa hýbe. Celku dosť Také som podstatná informácia. A na čom sú to? Na čom sú to nejaká búda? Je tam taká stolička, hokej. Stolička bez oného, bez objektu. Tam v rohu tam je jeden. Podstatná otázka je, ako sa tam dole zídeme. No, a sú aktívne. Není tam veľká zima. Oni sa dosť jedujú totižto. Sa s nimi hýba. Vyslovene nepríjemné. Rukavice kľudne, len keď tam človek vlezie. Máme tie gumaky, viete? Všetci. Také som chytala, kde do ruky normálne. Neviem, či tieto frkané bežne sú asi skôr obojkové. My sme zachránili jednu rybičku, dávno, čierne. Najprv mi povedz, že ako teda. Skočím tam, zoberiem to. Zoberieš to celé a Celé. hodíme to sami. A hodíte to do tej krabice. Už cítim už oky. Zavediem. Už sa schovávajú. Max, ty zadaj. Prepačte moje zlaté. Dobre, to nie je ona. Ja som sa zľakla, že Sú to zapúšťané. A sú to tie frkané všetko, hej? neviem to úplne. Toto môžem vám... Zasvetíte mi? Aké zlato? Alebo z tejto strany mi svieti niekto? Aké zvlášť? Tejto? Z tejto strany. A, áno. Ale je to tiež frkané. To aj malé. Tam, a to chvoste. Sú to, že? Frkané všetko. Frkané zatiaľ. To mi pošleš. Tam napravo pod rukou máš, ale tá je asi mŕtva. A hen tam vzadu. Naľavo tá je mŕtva? Ja zoberiem aj tu. A vzorky. Môžem? Môžete. Cítiť ich. Ten cesnak, taký cesnakový Fakt? pach. Bo oni... O, aká Bože, ale tučná. táto je tučná. Wow, ja som ešte takú veľkú nevidela. Tá je dobrá, no. A táto je nažratá. Toto je ale dobrá tučná. Tu som ešte nevidela A takúto tu to veľkú. vyzerá, že aj oni majú ako Ale pascu. toto je iná. Zdá sa. Môžu ťa to To vysvetliť? je iná, že? Táto Ja neviem. Tá čierna? není frkaná. To je asi To je bežná normálna? obojková. Môže byť. Čo mám urobiť, aby mi sa mi sem už nenasťahovali? No, to je To otázka. je zaujímavá otázka, no. Kde je to? Živá? Tati, zasvieť sem donútra. Tati, kúkni sa na nich, nech si môže odfotiť. Víš takto. Ty svietiš, super, díky. Neviem, tak, či to není Ti melanické. však vypadá tam tá To ich je dosť. matka, nie? Ako to matka. spravíme? Tu ich je dosť. Tak Ale mi ideš pozri na dávať tú po hlavu jednej, taký. alebo... Takto? Ešte tam sú ďalšie? Tu ich je veľa. Aha, tam je ich Ja ešte dosť. nechcem, aby vyšli. V pneumatike. A kam ich dáte? No veď tuto. Ja aj teraz akože... Skoro ako keď si vyberala. Aj je. No, neviem. To sú rôzne druhy. Nie sú, mne sa zdá. Chytil by som. Vieš čo, oni... To je paráda. Poprvé, oni keď sa boja, počkaj. Oni keď sa boja, tak strašne smrdia. Oni... Popozeraj to, prosím. Maxik, tam sa pozri, či tam ešte niečo. Nejaký žije tam. Hýbal. Tuto? Držíte? Tuto ty. Držím, no, áno. Je, určite. Nie, nie. Tam, Aj tu sú? aj v tom sú, áno. Že padla nejaká. Padla? Prepáč mi. A je tam ešte je Stanka, toho. vieš mi, posvietiť sa. Žabami, nie? Myšami. Myšami. A
ale hlavne to musí byť živé. No my hlavne pri vode pridáme veľmi často. Hej, tieto sú. To je jasné, ale Tam nie ide toľko jedna naraz. A ja keď som ich aj inak viete, takúto veľkú si podľa mňa ešte nevidel frkanú. Ja som ešte nevidela takú frkanú. Ja som takú raz videl s kamarátom, že išli... Odfotíš mi Áno, ju. takúto, len trošku A už väčšiu. ich teraz vypítim. Tak, ako v Ferrari. No, Živé? Nie. Hej, je živá. Som Je bola živá? malá, takúto veľkú som O, videla. Pepac. Som si myslela, že si mŕtva. Ja ju chytím, vieš, do ruky. Jasné. No sa prebudili. No, veď to, že už My vyrušujeme. že tu pravdepodobne bude pásca. Vieš, že niekedy, keď tam vojdu, už nevedia výjsť. A potom sú A oni hladní. tam potom uhynú od hladu. No, toto je možné, že to je ten prípad. Toto je živá? Je, že sem vojdu a už viac si nevedia výjsť von? Áno. Je tu velikánske množstvo Jedna, aj mŕtvych. Lebo my keď sme ich prvý raz našli, tak lozili po onom. Minimálne dve lozili hore po... To je, akože to je brutálne. Asi pred mesiacom som videl jednu tu na rohu. Toto je mŕtva, hej? Lozila po stene. To idem, o pár dní dojdem, húreku, dúfam, že ho nestretnem. A teraz koľko ste ich stretli? ale tak Oni nie sú jedno. To je ešte šance, že aj u susedov sú. Takže je šance, že aj u susedov sú nejaké... No keď tam je taká montážna jama, tak možno, že aj áno. No, určite to treba nejako Možno by ste sa mohli prikryť, popýtať. ale tak, aby to neboli medzery. Fuj. Smrdí to tam riadne. Strašne. Ale tam oni majú aj zvleky, veď, čiže oni tam niekde musia chodiť hore dole. Hej, to je pravda. Jeden už leze hore. Kto ide hore? Jaj! Madame, pane? Šikovná. keď už sa nezmyslí, to už je že to Koľko Tu máme ešte jednu. Počítali ste? Živú? Áno, Nekonečno. to je čierna. A tie Tmavá čierne, to je tmavá forma toho To tmavá však, forma. lebo to není ona. Jedna niečo zjedla, tam má niečo veľké. Ale henta je fakt obrovská, viete. Jeden, Aj tu je, toto je jedna, aj tam tiež. 5 sú. Táto je brutálna. Hej, teraz. Tá je brutálna. Teraz táto populácia bude ochudobná. No inak ako... To ešte. Mŕtve? Nie, živá. Ahoj, kuliatko. Keď vám vypadnú v aute, tak čo? Nevypadnú, to bude zavreté. My nechceme úplne, aby sa Jedna ide rozhýbali a zobudili. Hej. A jeden naspäť. také dlhé som ešte No, hovorím, ja som takúto frkanú ešte nevidela. Toto ako je táto, takú veľkú. No, leze zase hore. Tam nie. Dobre. Máme všetky. Máme všetky? Dostaneme sa von? Jasné. To je krásne. Uj. Maxík, poď sa vyfotiť s nimi. Aj ste ich rátali? Nie, čo si. Ja som ich len proste až striasla. To by si veľa chcel. Nech si vyplazuje jazyk. Tam je tá veľká. Vidíš, henta aká je? Tak, to je Šľapka obrovské. tá, ale Aj henta toto bola jedna obrovská. To je takto Ja riadne. som takú ešte nevidela. Fú, táto to má poranené. Kde? Niečo pomieš, či? No dobre. No ešte Tam si... sa jedno čierna nevidí. Vieš čo, Stanka, oni sú odfotíš aj, ešte okolie? No to je kúsok odtiaľ, to je váh. Oni milujú to. Áno. Áno, oni sú väčšinou pri vode. Nepadne hlavne tam na svetlo, to je nebezpečné. Dobre. Toto sú mŕtvi. Hej, viete ich niekde vyhodiť, či vám ich vezmem? A skúste ich vyhodiť. Dobre, dobre. Ty sa bojí. Mám vzorky chceť aj. Mŕtve. Tak ich dajme do toho Dáme ich do malého niečoho kýblika. samostatného. Máme ten malý kýblik tam. Je, už aj mám aj hviezdičku. Ešte tam 5.